Zdravím všetkých, moje meno je Mašer a vítam vás pri ďalšom random vlogu s Virginium. Čaute, tu sa opäť Virginio, Liga prevedeníka. Áno. Môžete sa tešiť na challenge, lebo tu milého Mašera vyzývam na pohár smrti. Ja, či to príjmem? Musíš to Či to príjmem? Šiganého. Mašeri, koľko challenge spravil? Musíš to spraviť. To isté. Aj tu sa Benny. Benny môj zima. Áno, a tu sme momentálne vonku. Zajtra bude tvrdý deň. Však? Čo je zajtra? Pohár smrti. Zajtra robí pohár smrti Švengis. Zajtra je úplne tvrdý deň. Počkaj, ja spravím prvý. Zajtra najhorší deň, čo môžeme byť. Uploadnem ho zajtra. Hej. A aj vyzveš ho. A hneď ťa vyzvať, ty si to hneď pozrieš na Facebooku a presne vyzvem. Vieš, ak vieme mail. No. Nerob. Tak s tými rukami. No. Ale nerobí kuky, to lížu do mobilu. Dobre, takže. Ak sa mi týka páčilo, zanechajte like. Ak budete všetko lezde, nejaká sranda, čo je? Jak sa máte, napíšte do komentárov, ukážu, že jak sa dneska mali, čo sa dneska podnikali. Dobre, toto je zbytočný vlog, lebo prší vonku nie je tu nuda. No srpnite like, čo? Dobre, tak ak sa mi týka páčilo, zanechajte like, ak sa nepáčilo, dajte dislike, napíšte do komentárov, čo bolo zle. Ak vám pozeráte lepšie, zanechajte odber, poteší. A uvidím sa pri ďalšom videjku. Čaute na budúce. Čaute. Oh yeah. No to.